Ako nakrájať cheesecake? Budete potrebovať vysokú nádobu s vriacou vodou, nožík, najlepšie je takýto tenký dlhý, to je cukrársky nôž. Budem to robiť od oka, takže vyberiem horúci náš z vody, utriem do utierky, naznačím stred, nožík tam položím teplom, táto pekne začne zabárať do toho koláča, pritláčam, keď už sme pri korpuse, musíme trošku zatlačiť, trošku viac. Dobre, otočíme o, koľko to je, 90? O 90 stupňov. Ja si nakrájam 12 kusov. Znovu, namočíme ho do vody, otrieme, položíme. Ten horúci nôž sa nám sám začne zabárať. Iba jemnú lilinko, keď prídete na korpus, jemne rezať. Opatrne vytiahnite. Môj nechce ísť. Dám k sebe. Dobre, zase si to otočím, zatlačím. Mám tu nejaký technický problém. A koláčik máme krásne nakrájaný. Nepečený lotus cheesecake. No, toto si urobte. Ahojte!